Zajšte a čváračky, moje meno je Kverty a ja tam pri druhom dieli našeho gameplayu z hry City Skylines. Dobre, sme tam, kde sme minule skončili. Jediné, čo som robil, som upgradeol túto dlhú cestu až sem. A preto by to bolo rýchlejšie. Medzi tým som musel presunúť celú túto vec. Postaviť druhú vec, teda ten snow dump, vyprázdniť tento do toho a tento tu nás mazať. Takisto školu som presunul sem a potom späť. Dobre, je tu pár budov, ktoré sú opustené. Ja to ešte trošku stíšim, lebo ja to mám veľmi nahlas. OK, takže tak, sú tu dosť zanedbané cesty. Pracujete? Pracujete. Tak kde je problém? Nebudem stavať ďalší. No, dobre. Čo potrebujeme na ďalší tento? Áno, Ježiši Kriste. Jak to, že som to nevšimol? Dobre. Čo urobíme? Už by som sa chcel aj expandovať trošku do strán. Takže asi... Dobre. Počkať, som upgradeoval, čiže takto. Asi urobím štvorprúdovku. Alebo rovno, že 6. Robme štvorprúdovku. Robme tak, OK. A z nej. No, dobre, dajme to takto tu. Dobre. To je kameň. Čau, kameň. Zbohom, kameň. Dobre, nevadí. Ja to napojím od znova. Hej, mal sa tu postavia domy. Tak. Dobre. Nechajme to takto zatiaľ. Dávajte, bo ste bez vody. No, už ste s vodou. Poď. Je to napojené? Nie je to napojené, jak nás chval. Už ste. Tak. A teraz toto. Dobre. Koľko teda potrebujeme? 1200, OK. A odomkne sa nám... Kopec veci, ako pozerá. Parky sa nám odomknú, áno. Kanály. Mňa zaujímalo, kedy sa nám ono... Aha, pri 2000. Čo? Dopyt po priemysle? Vidím dobre? A veď je tu ešte voľné miesto. Dobre, všetko vyzerá v pohode. Vy to stíhate. Super. Môžem to tu znižiť dokonca na 80 nejakých percent. 2500 v pluse, je to tam. Ideme stavať hromadne parky. Sú tu aj nejaké snežné parky. Čakaj, aký máš koľko? 40 za týždeň? Ty máš 8. Si aký veľký? To je dosť veľké. 56, 40. Prečo ty máš 8? Nemáte tak veľa.
Ačka, aha, bo on je taký veľký a ten maličký je 24. Aha, čiže taký veľký je za málo, na, mám to. OK, tak budeme stavať všade tieto tu. Sú asi najmenšie, OK, hoďme jeden sem. Jeden sem. Nerad stavím tie parky, lebo musím brať budovy, ale tak čo už. Tak. Myslím, že to je tak akurát. Ešte im znižím trošku rozpočet na nejakých tých 75%. Dobre. Hneď všetci upgradujú. A elektrina. 95 môže byť. Ešte uvidíme, jak to bude cez noc, v noci, lebo tam vtedy je väčšia spotreba, keďže teplo. Všetci upgradujú, úplne všetci. Dobre, vy nie, ne. Na koho som budú? Vy nie. Vy ste nešťastní, aha, lebo to nikto nebýva, OK. Hej, a zvyšil som trošku takisto tieto pre hasičov, keďže ešte to môžem zvyšiť aj viacej. Dobre, smetiarom dajme 73, to môže byť, to je jedno. Lenže by to stíhali všetko. No, toto tu je v pohode. 1 z 9. Super. Koľko potrebujeme do ďalšieho? Busy Town. Ináč, achievementy mám vypnuté, ste si mohli všimnúť, pretože... Teda vypnuté. Svojím spôsobom vypnuté, áno. Nie sú možné, nemôžem získavať achievementy, keďže tu mám módy. No, 4000. 4000, to je veľa. 2000 tu nie, je tu, Boomtown 2000. Jo, už dostajem konečne hromadnú dopravu. Áno, budem odstávať už tieto, no a teplo. A teplo. Dobre, chce to ľudí. A veľa. Neviem, či toto bol najlepší nápad, lebo teraz... OK, dobre, čo už. Tu je to napojené, napojme to aj tu. Ne. O jedno vedľa. Aaaaaa, musím to zmazať, nemôžem robiť taký malý. Good. A ešte sem dajme ľudí. Ne, sem obchody. Dobre, a sem dajme ľudí. Hoďme sem vodu. No, už sa teším na to teplo. Už sa teším, no dokonca tu nám môžeme, áno, modify the terrain, môžem si dávať tento, ak chcem. Terén, ale tak to nebudem robiť. To už je to stojí dosť veľa. Ale no tak... 105% ti dám, to ti musí stačiť. No a tu už nám vznikajú mierne problémy. Dobre, tu som ich vypol, aj tu ich vypnem. Tak, už sú preč. A vypol som svetla. Teda... semafory. No, a je to tu na tej raz rýchlejšie a tu na hore... tu na nie sú problémy. OK, to je v pohode. Rozmýšľam, že tu to prepojím. To bude dobrý nápad. Je tam voda. Je.
aspoň teraz budú môcť už chodiť rovno von z mesta, nebudú musieť celé toto, ježiš, ukazujem prstom na monitor, celé to takto tu na... Ne, celé to takto tu na tak a tak obchádzať, prejdú takto rovno. OK. Fakt továrne? Chcete továrne? Ste si istí? OK. Tak si tam postavte dve továrne, ktoré ste chceli. Alebo jednu. No, už to máme dosť veľké. Jak tam na to pozerám, koľko máme? 1500, iba 1500 ľudí. Jasné, vy nemáte vodu. Avšak máte vodu, ale aha, vody nie je dosť. Choď preč. No, už je dosť. Elektriky nie je dosť. Viete, čo robím? Počkať, postavíme ďalšiu. Tá je od 2000. Tak postavíme jednu túto. 7, 7. Dobre, postavíme to tu na. Už by jej malo byť dosť, jasné, už je. Ešte to hodím na stovku. Tak. Dobre, vy stíhate, áno, stíhate, vy stíhate, áno, stíhate, každý stíha. Jak sme na tom s týmto... Oh, na školu som zabudol. Ale úplne. Dobre, tuto môžeme hodiť, tuto je už hlavná cesta. Čiže tak, a strednú... 24 tisíc, no čo už, chcem mať vzdelaných ľudí. A toto pre školy môžeme zvýšiť trošku, tak na 90%. A parky som ešte chcel sem dať. Pretože tu nie sú žiadne. Upgradujte, upgradujte. Zas nemáme elektriku. Dobre, tak zvýšim rozpočet. Koľko jej je? No ukáž mi to. 50... 52, 53, no. To je blbé. Musíme dať 2000 ľudí čím skôr. Dokonca teraz sa ešte ubývajú. Odchádzajú. Prečo? No. A vlastne, lebo sa upgradujú budovy. OK. Prečo tu nie sú domy? Aha, to sú obchody. Tak, tam môžu byť obchody, keď chcú. Zatiaľ nám nechodí až tak veľa ľudí, čiže nemusím postaviť, teda nemusím upgradenúť túto cestu. Ale potom už časom budem musieť, lebo to je jediná prípojka zatiaľ do mesta. Nemáš vodu. Sorry. Ach, bože môj. Čo je s tou vodou? Prečo tak zrazu naskočila hore? OK. Dobre. Toto je super. No, dávajte, dávajte. Chcem 2000. Neviem, či mám ešte stavať domy, ale asi budem musieť. Tu sme dali túto veľkú, hej. Tak dajme ju aj sem. Tu nemôžem, lebo tam sú nejaké budovy. OK. Čakaj, dajme to tak zatiaľ, neviem prečo som to urobil. Keď som ešte chcel takto natiahnuť cesty, ale OK. Budeme ťahať z hlavnej, nebudeme ťahať z hlavnej, ale tá budeme musieť ťahať z hlavnej asi.
Čakaj, poďme ťahať tu od kraja. Dajme tak. No, mal som to spraviť... Not enough money, aha. Mal som to spraviť presne naopak. Lebo teraz tu sú dve križovatky pri sebe blízko. A nie, elektrika. A nie, voda. A nie sú peniaze. A vyzerá to blbo. Ani tu na nie je voda. No nemám peniaze. Tak nič. Minus? Dobre, bereme si požičku. A však máme dosť elektriky, čo trpeš? Ale ideme do minusu. Dobre. Aj tak ideme do minusu. Berem si požičku. Nie. To je tu. Teba zavriem. 60 tisíc, splácam koľko? 235 alebo 403. Berem 60 tisícov. A dáme to tu na všetko dokopy. Som nemusel dávať až tak na kraj. Nevadí. Tak, a ešte tu na cesta. No tam dajme nejaké tie obchody. Čo je s tou elektrikou? To je 8. Toč sa. Aha, ja som ju odpojil. No ja sa môžem čudovať more, že mám zrazu taký nízky príjem. Si robíš srandu, že kvôli takejto chybe... No. Yes. Kvôli takéto chybe som si zobral 60 tisícovú požičku. Že som omylom odpojil elektriku. Bože môj, ja som expert. Ja som expert. No prosím pekne. Dajme to iba na 100. 100! Ne 99. Good. Hoďme sem také tie parky. Som dal nejaké nové tie zastežené. OK. Dobre, teraz umieme jednu vec. Teba posuniem. Už budeme mať asi dve. Ja si myslím, že sa oplatí ísť do dvoch. Teba dám sem. Teba dám dočasne sem. Neviem, koľko to stojí ani. Ale tak zatiaľ mám dosť peňazí. Dobre, teba môžem dať tu. Čakaj, takže by som zbúral čo najmenej domov. Tak. Ty si čo, nič. Firehouse. Here. Ešte zase musím do tú školu... A nemusím asi. Poďme sa pozrieť. To už ide, toto ide, len toto nejde kvôli tej škole. Teba škola dáme sem. A toto upgradeneme. Tak. A teraz sa musíme hodiť. Choď preč. Teba tu. No to je blbé, ono to nedosiahne kvôli tomu, že mám tak retardované cesty. dobre. A teba dajme sem. Absolutne nemám peniaze. Ostalo nám 9... Ty vole, ja som frajer. Máme jednu. Ne, mám dve školy, akurát dobre postavené, len teba potrebujem hodiť sem a nemám na to love. Tak chvíľu počkáme.
Koľko tam je? 4800, dobre, na to, to počkám. To počkám. Všetci upgradujú. Som rád. Tam je zasnežená cesta, vy to nestíhate. No, už to je dobré. No, poď naskoč. Presne tu do stredu. Neviem, či je to dobrý nápad, ale hej, dám to tam. Ježiš, to vyzerá bohovsky. Presne pred veľkou križovatkou. OK. Sú tu zóny? Sú, aj keď nie, ich nie sú tu dobré veľmi. Počkať. Napoju späť ich hneď. Good. Dobre. Dobre. Ja si myslím, že to už bude všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, nezapomeňte zanechať like alebo ma podporte odberom. A dúfam, že ďalší diel ide čoskoro. Ešte tu na počkám, keď odpracujú túto cestu. Uop, a zase mi zol v strede. Oni toto tu nemôžu odpratať, lebo stále sa už nemajú o tom, jak vrátiť. Si toto nechápem. By som mal tu na prepojiť, ale tak no. Dobre, tak to prepojme. Ale jednosmerkou. A nie takou veľkou. Dúfam, že tu nebudú semafory teraz. Nie sú, OK. Lebo sa dá v podstate ísť stále iba doprava. Už by to tu namohli aj... Tak, už to prešiel celé. Konečne. Vyriešil som to. Hej, a ešte sa chcem pozrieť na... tú križovatku. Tu nám bola niekde križovatka, na ktorej som zrušil svetlá. Myslím, že to už nie je. Myslím, že to, hej, to bola táto tu. Na tejto tuna sú? Hej, sú, ale tak to je tá najväčšia, tu by aj mali byť. Na tejto sú tiež. A to je tiež taká dosť frekventovaná. OK. Zatiaľ nemáme nejaké významné, výrazné problémy. A viete čo, ja počkám. Ja počkám. Poď. Huuu, tam je. Boomtown. Dobre, máme všetko odomknuté až na monumenty, ale to sa odomkne až potom. Ja vám ešte raz ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite dať like, nedajte dislike, dajte odber a budem sa vás tešiť na budúce. Zatiaľ čus.